Ponúkame na predaj jedinečný penzión Horec, situovaný v nádhernom prostredí rekreačnej oblasti Králiky, len 14 kilometrov od Banskej Bystrice. Tento penzión je ideálnou investíciou pre milovníkov prírody a podnikateľov hľadajúcich miesto s celoročným využitím. Penzión sa nachádza v nadmorskej výške 900 metrov nad morom, v blízkosti lyžiarskeho strediska Králiky, približne 50 metrov, ktoré ponúka 800 metrov dlhú zjazdovku so štvorsedačkovou lanovkou, 4 lyžiarske trate ľahkej obťažnosti s celkovou dĺžkou 2330 metrov, z ktorých väčšina je zasnežovaná, bežecké trate s dĺžkou viac ako 50 kilometrov, vrátane známej bielej stopy. V letnom období oblasť ponúka turistické chodníky a cyklotrasy, ktoré vás prevedú nádhernou krajinou Kremnických vrchov s panorámou Veľkej Fatry a Nízkych Tatier.